Inštitút aplikovanej ekológie DAFNE v spolupráci s organizáciou Naturpak pripravili pre žiakov základných škôl na tento rok program, v ktorom sa žiaci hravou formou a rozprávaním dozvedia, kam putujú odpadky z nášho koša a ako znížiť ich množstvo pomocou triedenia a recyklácie. Viete, ako dlho trvá, kým sa vo voľnej prírode rozloží banánová šupka alebo novinový papier? Na takéto a podobné otázky odpovedali štvrtáci na základnej škole Turnianskej v Bratislave. Deti sa učia trochu inak, ako sa bežne učia v škole. Učia sa hrou, učia sa zážitkom, učia sa takými rôznymi metódami a to je vlastne to najpodstatnejšie, že vlastne tá naša ekovýchova je taká hravá. Čo si sa naučil? Že triediť odpad je veľmi správne. A doma triedite odpad? Áno. Áno, triedime. Že ten odpad chodí niekedy aj do spalovní a niekedy na skladku. No trochu áno, nové, ale ináč doma triedime. Jak sme hovorili, a kam ide ten odpad? Program je venovaný tretiakom až šiestakom. Nechýbajú ukážky toho, čo všetko sa dá z obyčajného odpadu vyrobiť. Sú deti, ktoré sú veľmi vzdelané danej oblasti a v podstate my počas našich hodín už ich vedomosti iba doplňame, ale sú deti, ktoré nemajú takmer žiadne vedomosti. Netypická vyučovacia hodina má žiakom vysvetliť dôležitosť triedenia odpadu. Veď len v súčasnosti vyprodukuje každý z nás viac ako 300 kg odpadu ročne. Mária Knapiková, TA3.